štúdia na fejke zrovna? No tých výhod, čo by som mohol vymenovať, asi nebude veľa, ale či je to výhoda alebo nie, no nemáme tu baby, takže vieme sa lepšie sústrediť na robotu, ktorú nerobíme. A potom nejaká taká výhoda ďalšia, no máme nejaké také technické zázemie, ktoré asi je pozitívne do budúcna. Vieme sa kvázi rozvíjať v tejto technike, ktorá napreduje a hádam aj nejakú lepšiu prácu budeme mať na základe toho, čo tu študujeme a vlastne týchto možností, ktoré nám tá škola ponúka. Výhody fejky. Jediné, čo ma napadá, tak je možnosť dobrého uplatnenia po škole. Tam to začína a končí, podľa mňa. Kolektív baví. No, chcem si počuť výhody. Že výhody máme tu samý chalanský kolektív, čiže môžeš si navybrať takých kamarátov, akých chceš. Od takých poriadnych informatických typkov až po takých alkoholikov ako to. Ale tie baby vôbec nie cítiť, že by tu chýbali. Sú tu nejaké, ale keď ich uvidíte... Neznáš rozdiel. Neznáte rozdiel. Ja sa ťa ešte spýtam, keby si môžeš znova vybrať, vybral by si tú istú školu? Asi by som si vybral, ale vedel by som už, jak na určité predmety ísť, jak pristupovať na určité predmety. Takže by som ich zvládol asi tak 10 násobne lepšie. A bolo by to pre mňa oveľa jednoduchšie, jak som to robil vlastne teraz. Nejaká iná IT škola na Slovensku? Nevyhovuje fejka, čo sa týka ako tej problematiky, čo sa tu učím. A pochybujem, že na nejakej inej škole by to bolo nejaké iné, no tuto na Slovensku. Možno niekde v zahraničí. A tam sa nedostanem, keďže na známky kašľam, takže... Takže tak. Tak asi skôr by som skúsil do Česka. Praha, Brno. Nie som si istý, či je to tam lepšie, ale tak možno, že... A v rámci Slovenska? V rámci Slovenska, tak asi len fejka. Neviem, čo je. Čiže fejka číslo 1, hej, na Tak Slovensku. ešte tá fitka by ostávala ako možnosť, ale tak tam zase sú divní ľudia, čo som počul. Do akej miery si využil vedomosti z tejto školy v praxi? Nemôžem úplne povedať, že som nikdy nič nevyužil, boli tu veci, ktoré boli veľmi zaujímavé. Akože to, čo som sa tu naučil, tak bolo to asi tak, že mi to krásne zapadlo napríklad do tej mozaiky, že vedel som väčšinu vecí, niečo, čo som nevedel, čo som bral, takže aha, toto keď použijem, tak to bolo takto, tak niektoré mi vlastne objasnili tie fakty, čo mi tu boli dané tie fakty, tak mi objasnili danú problematiku, teda aspoň nejakú časť z nej. Sa to trochu zlepšilo tým, že na Ečku pribudol nový bufet, ten systém stravovania, nejaká normálna jedálna by tu mohla byť. Jasné. Čiže niečo hore, ako sú atriaky, niečo ako atriaky, niečo na ten štýl. Čiže žrebčín zavrieť. Presne tak. Tak nahradiť niečím. Nejakým normálnym vypraženým syrom.